Zdravím vás, moje meno je Kobalský a vítam vás pri ďalšom videu zo série recenzií. V dnešnom videu sa pozrieme na migovú zváračku FunMig 212 LCD od Mostu. Túto zváračku sme nejaký ten čas mali na dielni, zvárali sme s ňou, takže v dnešnom videu sa pozrieme na jej plusy, minusy. Na konci si to celkovo zhrnieme, či by som ju chcel do svojej dielne alebo nie. Zváračka v základe používa 15 kg cievky o priemere 0,6, 0,8 a 1 mm. A taktiež disponuje štvorkladkou, čo je veľká výhoda. To veľmi chválim za tú cenu. A ďalšia vec, ktorá je veľká pridaná hodnota tejto zváračky, tento farebný displej a veľmi jednoduché menu, s ktorým dokáže pracovať akýkoľvek začínajúci aj pokročilý zvárač. Krásne vidíme jednotlivé nastavenia tej zváračky. Dokonca, čo je tu veľké plus, čo som bola ja osobne prekvapený, je to, že vieme si nastaviť aj polohu zvárania. Či zvárame PA, čiže plochý spoj, alebo zvárame kútový zvar, tak vieme si nastaviť napríklad aj polohu PB, takže nastavíme si kútový zvar. Taktiež tu je migové zváranie v manuálnom móde. Tiež tu máme klasiku MMA, elektroda a potom tu máme aj TIG lift. Následne, keď prechádzam v menu, tu máme synergiu, čiže tam si nastavujeme, či máme oceľový plný drôt, typ plynu, plus vieme si tam nastaviť aj priemer drôtu. V tomto menu krásne vidíme, že zváračka nám zvára ako oceľ. Oceľ nám zvára taktiež aj trubičkovým drôtom, chromniklové ocele, dokonca zvára hliník a taktiež aj medené zliatiny. V tomto menu si vieme taktiež nastaviť typ plynu, ktorý používame a taktiež aj priemer drôtu. V tejto časti si krásne vieme nastaviť dvojtakt, štvortakt, dohorenie, počiatočnú rýchlosť, predfúk, dofúk, tlmivku. To je štandard už pri týchto mašinách. Následne v ďalšej časti menu si vieme krásne nastaviť jazyk, jednotky, zvuk, či chceme, aby nám zváračka vydávala zvuky pri prechode v menu, taktiež jazd displeja a vieme tu spraviť aj tovarný reset. Ďalšia veľká výhoda tohoto displeja je to, že v spodnom riadku nám krásne ukazuje, čo sme si navolili. Čiže už tu je vidieť, že tu mám synergický kúťak, mám tu nastavený štvortakt, oceľový plný drôt, mixový plyn a 0,8 priemer. Je to jednoduché pre každého. Následne, keď prejdem do zváracieho menu, tak tu už krásne vidím ampere, volty a taktiež hrúbku materiálu. A čo je pre mňa veľké plus, čo som nečakal osobne, je to, že tam vidím aj tvar zvaru, ktorý si viem pekne korigovať. Čiže teraz mám nastavený kutový zvar a na trojku materiál. Keď pridávam ampere, vidím, že idem až na 8 materiál. Krásne vidieť aj na obrázku, že sa nám zhrubuje alebo stenšuje materiál. Že naozaj, keď idem na 0,8, tak je to tam krásne vidieť. Plus tu máme ďalšiu vec, vieme si tu nastaviť výšku zvaru. Na obrázku, kde máme naznačený kútový zvar, pri korekcii si vieme nastaviť, či bude zvar prepadnutý alebo bude vystúpený. Toto je úplne špička pre mňa. Menu sme si prešli na komplet. Zváračku nastavenú máme, v podstate môžeme ísť zvárať, takže ideme ju vyskúšať pri zváraní. Pre dnešné video som si pripravil tieto úžasné jokle plus tieto oceľové pásoviny. Dobre, takže máme dozvárané. Zváračka zvára naozaj pekne, takže môžeme prejsť k celkovému hodnoteniu. Veci, čo by som na nej vyzdvihol, primárne je to jej displej a užívateľské rozhranie. Tá zváračka sa dá naozaj krásne nastaviť, či už ste začínajúci zvárač, pokročilý, alebo naozaj laik, čo doma v garáži vyvára auta. Ďalšia vec, čo by som veľmi vyzdvihol, je 15 kW cievka, ktorá sa tam krásne vojde, plus štvorkladka na posúk drôtu. To je naozaj úžasné. Taktiež, čo som si všimol, je dosť veľké plus, je táto zaujímavá odkladacia plocha na vrchu zváračky. Na mňa osobne je táto zváračka slabá. 200 A v základe pre mňa je nedostačujúce, nakoľko ja zváram hlavne hliník, takže ja používam od Mostu
322, ktorá tlačí cez 300 A. Túto zváračku by som odporúčal primárne do malých a stredných prevádzok plus taktiež do garáží. Pokiaľ vás táto zváračka zaujala, určite navštívte Solikov e-shop. Tam sú presné parametre napísané k nej, aj všetky potrebné informácie, ktoré by ste chceli vedieť. Dobre, pre toto video je to na dnes všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, určite nás odoberajte, zdieľajte, lajkujte, šerujte a v komentári označte aspoň 2 kamarátov, ktorí by sa tejto zváračke potešili.